Боже. O ničom, svetlo úplne, preboha, čo to sa to vypína. Dobre. Ah, tak ešte raz, keď ma teraz počujete alebo vidíte, tak sa ospravedlňujem za všetko. Fakt nečakané komplikácie nastali a musel som riešiť blbosti teraz a ja som čakal, že aspoň 2 hodiny skôr začne streamovať ty kokos, ale jak najus, všetko jak najus ide. Takže a čaute, čaute, no. Vítam vás. Hovorím, všetko má štve teraz momentálne, takže... Aj, keď by išlo všetko ako podľa plánu, aj. No, ešte ani tuším, Streamlabs mi nefunguje optimálne, ako pozerám. Takže mi ani nevidím obrazovku, ty kokos, čo sa deje zas? Bože. Paráda. A stále ma nepočuješ, alebo to je, alebo ja neviem už, čo sa tu deje všetko. Dneska mi absolútne nič nefunguje. Ale snad ma aj počuť, ešte si to nastavím na mobile. No tak dúfam, že ma dobre počujete a ešte raz sa ospravedlňujem za dlhé meškanie a odkladanie. Áno, mal som to túto v hlave, ale bohužiaľ sa nedalo skorej, no. Takže, no. Áno, je to moja vina, mal som si to lepšie rozložiť, ale niekedy sa nedá podľa plánu všetko spraviť. Áno, obrazovka na hru je čierna, no musím to ešte vyriešiť, lebo s týmto mám nejaký problém momentálne. Čo sa zas tu deje, pre Boha. Už ako keby to ani nestačilo. Čo sa všetko okolo deje. Nehovorím len o politike, ale aj o všetkom, čo sa okolo nás deje, tak to je úplne strašné. A už by mala byť vidieť obrazovka, tuším. Dobre, už je vidieť, takže paráda. A ešte raz, čaute. Čau Porter, čau Gamer Kuba, čau Tatianu, čau Maťo Král, čau. Všetkých vítam tu teda pri tomto streame konečne. A bohužiaľ, je to moja vina, že som sa zdržal zas, no. To už to tak raz býva, no. Keď chcem sa dostaviť na nejaký čas, si ešte 2 dní dopredu som mal ten čas, ale... okolnosti niekedy nezariadím presne, no. Ale povedal som si, že keď som to tam nastavil, slúbil som to, tak musím dojsť za každú cenu. Tak som aj došiel. Len hovorím, som sa dosť zdržal, no. Za čo sa ospravedlňujem ešte raz, že nechcel som sa tak zdržať. Takže hádam, mi to prepáčite, no. Teraz, momentálne. Aj predtým to prepáčite, aj potom, aj predtým. No, každopádne, no, skončili nám majstrovstvá sveta a toto. A čo si vy o nich myslíte, že napríklad Eghoffová získala do zlatých aj strieborných, dokonca aj bronzovú medailu získala. A bohužiaľ, naše fialkové sa nedostali do masového štartu, bohužiaľ, no. Pavlíne to ešte celkom dosť chýbalo, aby sa tam dostala. No a čo sa týka NGO biatlonu, tak nás čaká stíhačka v Östersunde. No ale áno, no, čo by si nebol ešte spokojný, koľko z Davidova získal zlato v individuálnom preteku, tak ešte aby si nebol spokojný. Minto Fok, takže to bude nejaká zima asi. Dáme si tento dres. Koľko by mohlo byť? Dáme si minus 10, minus 18 uvidíme.
vybuchla vám zásuvka, tak to mi je fakt ľúto teda. Uá. Tak to je dosť problém. No áno, dobre, že hovoríš, Tatiana, že tých 5 trestných okruhov Jacqueline v popornej strobe v masovom štarte, tak to bola úplná katastrofa, čo sa stalo. To akože ja som tiež nechápal, a potom neviem, či ste pozerali celý vlastne pretek až do konca, a tam už to úplne zdal, úplne dokonca ukazovali, ako posledný išiel, tam už išiel len tak, že tréningov, takže to bolo také zaujímavé. Takže sekundu strácam na Solendálku, takže by sme mali hneď vyštartovať. Ale ešte predtým, pozriem sa, či som dobre nastavený, tu mi chýba kúsok tela, ale asi vďaka čiernej farbe. Bohužiaľ. Tak ideme sa na to teda vrhnúť. Sme zarovno s Solendálkou a Viererkou. Solendálová ukončila kariéru samozrejme a Viererke sa moc nedarí ideálne. Ako ste si mohli všimnúť, keď pozeráte biatlon. Nemá ideálnu formu momentálne, ale tak... Čo sa dá narobiť. Ale podľa mňa ešte potiahne ten jeden rok do zimnej olympiády. Dobre, ale Johannes Thingnes B je super bežec, takže... najmä som sa zasmiel nad tým, ako bol posledný na trati nejaký type, bol som ho objal. Ja áno, to bol Jacqueline to bol, no, ktorého objal. No a Johannes Thingnes B je v streleckej kríze dosť. Sa mu vôbec absolútne nedarí v streľbe a bežecký je super, ale tá streľba tento rok, hovorím, keby pokračoval Martin Furkat aj tento rok, ja verím, že on by získal fakt ten kryštálový globus. Mal na to podľa mňa tento rok. Minulý rok bol Johannes Thingnes B fakt silný, tú streľbu má veľmi dobrú, ale tento rok, čo predvádza, no nemá ste neslavné výkony úplne. To hlavne v tej strobe, tam má obrovské výkyby. Tam čo minie niektoré rany, tak akože nechápem. A to je šampión, to je držiteľ kryštálového globusu, to... majster sveta a neviem čo všetko. Tak ako fakt nechápem, čo robí tento rok Johannes Thingnes B, možno stará sa moc o dieťa, ani boh vie čo. No ale áno, Johannes v bežeckom lyžovaní, keby súťažil, tak podľa mňa... Čo sa týka korčuliarskej techniky, tak by to dal. No čo sa týka klasického štýlu, no neviem si to predstaviť, že by to dal nejak, ale keďže v podstate biatlon je o klasickej korčuliarskej technike, takže... Takže ťažko povedať. No nič, ideme s Pajou strieľať, takže... Kokso. Škoda tej jednej rany, jaj, mohli sme ísť skoro na druhé miesto. Jaj. Tak trošku padneme dole, nižšie, ale stále máme šancu, lebo v podstate tam boli nejaké sekundičky, no teraz to bude asi nejakých 7-8 sekúnd, 8, ale 8 sekúnd máme stále šancu, si myslím. Nemáme to ešte úplne stratené. Aj keď ma dobiehajú biatlonistky, ale nie je to vôbec stratené. Škoda tej jednej strauby, no. Jednej minele. No a pozriem sa, čo si mi napísali. No hej, škoda, že Furkat skončil, no to bol môj najobľúbenejší biatlonista zo zahraničných a... Keby si, že si máš vybrať, či by si hral túto hru, alebo by si súťažil s slavnými biatlonistami. Fúha, to je veľmi ťažká otázka, no tak ja by som nemohol súťažiť so slavnými biatlonistami, keďže...
moje bežecké lyžovanie by asi za to nestalo. Takže to jedine v hre by som mohol súťažiť maximálne. A počkaj, odpoviem ti Beďaso, čauko a... Čo hovorím na výkony na majstrovstvo sveta biatlonistov, neviem akých myslíš konkrétne, či českých, slovenských, alebo neviem akých. Každopádne, no, boli to celkom zaujímavé majstrovstvo sveta, aj keď Kirill si tam spravila svoju vlastnú show v podstate, v polovici majstrovstva sveta. Keďže vyhrala tam preteky, sprint, stíhací pretek. Teraz vlastne posledná bola tretia v masovom štarte, potom štafetu, prvá štafeta, neviem ako skončila, tuším vyhrali, takže Kirill si to odniesla asi všetko, čo sa dalo, pomaly. No a ťažko povedať, či budem hrať kariéru za Ivonu Fialkovo, za koho, fakt neviem takto povedať. Hovorím teraz, že bude menej a menej času na to, ale áno, to som počul, že Peťa Vlhová si rozbila bradu, no ale tak mala byť normálne trénovať aj tak ďalej. Každopádne neviem sa zamerať túto na moju strobu a potom vám budem odpovedať. Takže teraz musíme dať nulu za každú cenu. Čup. Dobre, super, máme nulu, môžeme pokračovať. No, čo si mal štvrtok narodeniny, tak všetko najlepšie teda Porter ti prajem. Keď si mal narodeniny. No, takže ideme v podstate iba zo 4 sekundovou stratou, tak to je celkom v pohode. Budeme v kontakte s tými najlepšími. Samozrejme teraz pôjde o strobu stále, tak dvakrát keď pekne zastrelám ešte, tak som sa mohol posunúť aj na lepšie priečky, ako som na momentálnej 6. Takže dal by sa s tým ešte niečo robiť. Aj keď teraz mi trošku biatlonistky ušli, čo je úplne ideálna situácia. A... A ty skončila kariéru po 5. sezóne, no halus teda. A podľa mňa v skutočnosti ešte potiahne, podľa mňa ten jeden rok ešte potiahne, keď dneska vlastne tento rok vyhrá, podľa mňa asi by si to aj zaslúžil vyhrať svetový pohár, tak keď potiahne ten jeden rok do olympiády, získa nejaké zlato olympijské, tak podľa mňa skončí asi. Tak už nebude mať asi motiváciu ďalej pokračovať, v podstate keď vyhráva. Vyhraje aspoň všetko, Boh vie, či sa to tak aj stane. Idem čítať ďalej. Ako išli tie preteky, čo sa striedajú, jedna žena, jeden muž, Francúzi na normy, boli Francúzi lepší. Vieš čo, ja už si to ani nepamätám, ako to presne skončilo, lebo viem, že Nori vyhrali, ale alebo Norky, no. No, Julia, neviem ako postupila ku mne. A skúšam spojovať prvé miesto. No, či som skúšal bojovať o prvé miesto, ako myslíš túto? Alebo... Kde myslíš Vieruš o prvé miesto, kde by som mal bojovať? To mi musíš vysvetliť ešte. Konkrétne. No dobre, pôjdeme teda na ďalšiu strelbu, na tretiu strelbu a takto si pomážem ruky trochy a ideme na to. Dobre, super. No, o prvé miesto asi nezabojujem momentálne, ale na bedni by to mohlo byť. Dúfam. No, na 3. 4. mieste, čiže budem na 4. mieste, ešte jedna strova ma čaká, takže uvidíme, ako to nakoniec dopadne. A toto Francúzsko ma pekne dobehla, či Talianka, či kto to bol.
Francúzska bezkondová, no. Ale v podstate to len 3,5 sekundy, takže stále som dosť v kontakte. Že by to nemal byť úplne taký problém. Takže ešte stále moje šance teoreticky žijú, no toto keď si to pekne skrátim a dám pekný zjazd, tak šance moje žijú. A nechcem bežať teraz úplne najrychlejšie, lebo posledné kolo by som asi nemal dostatok síl v zjazdoch ani tak. Takže v rámci toho, že ich vidím, tak nejak sa ich budem držať, no. Tak v podstate to sú nejaké 4 sekundy, tak to nie je tak veľa. Dokonca iba 3 sekundy. Takže v podstate ich mám na dlani, len moja jediná úloha je zastrelať čisto. No a idem si prečítať správu od teba. Ako išlo štafeta muža na majstrovstvo sveta, tak išlo. No nie, takže ako mal veľa lepší finish, ale bolo to týr, bez zúbia, tak... Dobre, už som sa v tej tvojej správe úplne stratil, že čo a jak. Jo. Čo, Tilly vs. Julia? Čo? No, ja úplne som sa v tom stratil teraz, momentálne. Jo. Nechci sa mi nejak nad tým rozmýšľať, tak prepáč. Čo si písal, lebo to je taká dlhá správa, že už som sa zamotal hneď v tom. Ale najprv pekne odstrelám a potom môžeme riešiť. Dobre, ideme na to. Poď dole, poď dole, poď dole. Poď. Dobre. Ty kokos, ale neskončím dobre. Ne. Pozrite, koľko pretekárok zastrelal čisto, takže to je úplne frdeli. dneska to bude zlý výkon, no. A nebudem nikoho premenovávať, neblázni pre Boha. No, Jacqueline pozrel tu toho. Štafetách Jacqueline, prvé druhé miesto, lepší finish ako Johannes. No je to dosť možné, no. Ten deň asi mal lepší naozaj finish Jacqueline, Boh vie. Každopádne tuto nie som moc spokojný, ale boli dosť dobré stroby, ako vidíte, tuto. Takže nebude to moc ideálne miesto teda. Som si z 3. miesta pohoršil a nakoniec na 6. miesto. Pokiaľ ma ešte samozrejme niekto nepredbehne, tak to bolo dosť zle. Škoda, no. Ale v podstate, keby som nemal tú jednu chybu, no... No, mohol by som lepšie bojovať, ale... Tak toto bude len... nejaké 6. miesto, no. Bohužiaľ, no. Nejak mi to nevyšlo ideálne dneska. Tak, 6. miesto, no. Tak nie je to najhoršie, ale mohlo to byť aj lepšie a idem si prečítať, čo ste mi napísali. Podľa mňa Johannesovi nezlyháva beh, len tá strelba, že Johannes má dosť zlú tento rok strelbu. Aj hlavne z tej ležkej stojky, tam sa strašne mýli podľa mňa. To predtým neurobieval takých, minulý rok strelal perfektne, by som povedal, ale... Tento rok je to dosť zle. Dobre, Johannes tento rok nie je v ideálnej forme, si myslím stále, nie v ideálnej forme. Možno ani on sám seba sa nespoznáva, možno má akurát krízový rok. A Legride tento rok strela geniálne, ako vstúpil do svetového pohára, tak to je niečo neskutočné, ako vstúpil. To každý biatlonista by mu asi zavidel, len trošku si otočím svetlo, lebo mi to svieti možno do očí. Takže Johannesovi by zavidel každý takýto začiatok svetového pohára, možno aj celú kariéru, čo ostatní ani nedosiahli.
No ideme si teda vyhodnotiť tento pretek, no Vítková posledná, tú Veroniku Vítkovú som inak ani dlho nevidel už niekde. Neviem, či neukončila kariéru, alebo čo sa deje, netuším. A Kajsa, no tá už ukončila, Reselandova kde vzadu, Egofova na 17. mieste, no. Tak to nebol moc pekný výsledok. Švajgerovu som zdolal, tam mal tiež iba jeden trestný okruh, ale v podstate keď Beskondová mal jeden trestný, tá skončila na druhom mieste, dokonca už zo 6. miesta. Ja som stretil som na 6. no, aj keď nemusel som, ale pozrite Vírerová, ako dobre bežal, ale ja hovorím, nejak mi to dneska nevyšlo teda. Čítal som o tom, že zlomila tú palicu. Jej zlomila, no. No ale každopádne by sme neskončili určite lepšie. A pozrieme aj štatistiky nohy, bo toto som nemal taký zlý beh podľa mňa. 17. miesto, 18 sekúnd, to nebol úplne zle. Prvé kolo 3 sekundy, druhé kolo 1,5 sekundy, tu je 6,5, no tu som mal najhorší v štvrtom kole, 7 sekúnd, ale tu iba 5 sekúnd. Nebolo to také zle v tom behu, úplne najhoršie. O, tá strava, tá bola pomalá, no. Húha, posledné miesto 3 sekundy, 2,7, 2, no tá posledná 3,7, no, to mi moc nevyšlo. A Číňania, alebo Číňanky, kedy začnú závodiť, no v podstate, keď je COVID momentálne, tak oni asi nemôžu z tej Číny ani vycestovať niekde mimo. Takže asi majú zakázané vycestovať, alebo by museli byť asi 2 týždne v karanténe, ale tak kto by to bol kvôli pretekom jedným. Tak to sú samé komplikácie pre nich. No ja som zvedavý ďalší rok v tom Pekingu, či kde to má byť olympiáda, tak no ako sa predvedie, hlavne Bjorda len čo nacvičil aj s Domračevou, čo trénujú vlastne mužský a ženský tým čínskej reprezentácie, tak uvidíme, no. No a v čistom čase by som skončil na 9. mieste, no 15 sekundová strata. Takže Boh vie, no, ako by to skončilo. Ja som tiež zvedavý, keď bude vôbec olympiáda nejaká s niekým, nejakými divákmi vôbec. To sa ešte nevie. Amonierle, Elisa Gasparin, no a pekne. Jessica Islava tretia. No Ivona posledná, samozrejme. Stíhačka z 20. na 21. miesto, tak to pekne nezajazdila. Fuh, to mala aj dobre veľa, okolo 4, to máme 7, to je 10 trestných okruhov, tak... No a túto Julia Matnikova skončila na 3. mieste, Heňa Horvátová 9. Veronika Matniková, no trápenie aj tuto je ako v reálnom biatlone vo svetovom pohári. A kedy budú ďalšie preteky? Idem sa pozrieť, tuším ďalší týždeň by mali byť preteky. V Novom meste na Morave a mali by začínať od 4.3., takže to je v podstate za týždeň na jeden deň od štvrtka začínajú preteky, no štafety. Štvrtok sú štafety žien, piatok štafety mužov, v sobotu rýchlostné preteky, v nedeľu stíhacie preteky. Potom ďalší týždeň sú zase rýchlostné preteky, potom stíhacie a potom zmiešaná štafeta. Takže taký program v Novom meste na Morave. A Inter Production, čo říkam na formu Slováku? Ťažko povedať, no. Podľa mňa Paulina Fialková má formu bežeckú, akože nemajú zlú, len tá strelecká forma, hlavne to ide asi o hlavu. Ani Ivona Fialková nie sú na tom úplne ideálne, no. Keď trošku na mňa zasvietím, nech ma aj vidieť. A nemá ideálnu formu teda, čo sa týka hlave.
Akože v skutočnosti by aj mohli mať formu, ale v hlave nemajú ideálnu formu. Keď ma chápete, ako to myslím, no. A Holman Colen, ten by mal byť nahradený, tuším, Esterson, tam som počul. Takže v Norsku by sa nemalo ísť, posledný v podstate, svetový pohár. To by sa malo ísť v Estersunde, podľa mňa. Som niečo také počul, že by sa to mal nahradiť, že v Norsku by sa nemalo zavodiť, aspoň čo som ja počul. Tak uvidíme. A zlato, Marquez Davidovej, tak Honda si to úplne zaslúžila, to bol perfektný pretek, mal 4 nuly a zaslúžene vyhrala tie preteky. Ale hovorím, že úplne zaslúžene vyhrala. Nie že náhodne, ale fakt aj beh mala dobrý, v podstate strobu mala 100%, no tak zaslúžené víťazstvo. Teda, tak už sa môže píšiť, že má zlatú medailu z majstrovstve sveta v biatlone, no. Z tohto roka, a to už je nikto v živote nezobere. Takže už dosiahla v podstate druhý asi najväčší úspech, ktorý sa dá dosiahnuť v biatlone majstrovstva sveta, vyhrať zlatú medailu, a potom úplne najväčší úspech je vyhrať olympijské preteky. A potom už tretí úspech asi najväčší bude vyhrať v podstate celkovú klasifikáciu vo svetovom pohári, a to je už všetko, už sa viac nedá vyhrať asi. No dobre, takže ideme na to. Dáme si ešte posledné štafety z Estersundu u mňa. Takže pozrieme si najprv, ako nám vyzerá celkové poradie, kde mám, pozrite sa na to, Olga Počufarová je na druhom mieste v celkovom poradí, tak to je úplne dosť dobre. Takže mám len štvorbodový náskok momentálne, čo nie je moc ideálne, ale tak uvidím, či sa mi to podarí udržať. Samozrejme po týchto štafetách, tak neviem, ako to dopadne, tak tu som celkovo na 7. mieste zatiaľ v štafetách. No a bude to asi na takých 15 minút, alebo 20 minút, koľko mi to bude trvať tie štafety. A musím sa aj napiť, lebo mám sucho krku už. Po 40 minútach, takže dajte mi takú minútku, dve minútky a vrátim sa späť a pôjdeme na tú štafetu teda. Zatiaľ mi môžete niečo napísať a ja sa potom ja si to potom prečítam. No dobre, tak som skôr aj došiel, ako som mal ešte, takže to je super. Nabral som si trochu vody čistej, aby ma nesušilo v krku, lebo keď veľa rozprávam, tak potom ma dosť medí z toho. A pôjdeme sa teda vrhnúť na tú štafetu. Len vadí mi to, že toto, tá kamerka, bo to svetlo nejak blbo na mňa odráža, tak musím si to trošku natočiť inak. No. A najhoršie mi je to, že som taký trošku urezaný, ale tak aspoň je len exit vidieť hlavu, tak aspoň niečo. Že som tu prítomný a pozriem si, kde som to čakal nejmy. No, v individuálnom preteku fakt tá Davidova podľa mňa, že prekvapila, lebo to nikto nečakal, že vyhraje teda. Ale podľa mňa určite si to môže už napísať, zapísať, vystaviť si to môže na stenu, že vyhral individuálny pretek na majstrovstvo sveta v biatlone, čo je asi druhá najväčšia vec, ktorú sa dá v biatlone asi aj dosiahnuť, majstrovstvo sveta, víťazstvo, takže a už to úplne, už len vyhrať olympiádu, jeden oné pretek a už má vybavené. Už sa podľa mňa asi nič nedá viac dosiahnuť. A potom je ten oné celková klasifikácia v svetovom pohári, tak to asi na 3. mieste by som to
priradil k tretiemu miestu. No a ideme teda na, na tú štafetu. Malo byť zimné počasie, takže teoreticky by som tam mohol dať... Čo by sme tam dali? No a minus 12. Čo tam dám? Dáme 0 minus 12 a uvidíme. Či bude v piatok stream? No, to ani ja neviem, čo bude v piatok. Nechcem nič už radšej sľubovať, lebo všetko sa tak rýchlo môže zmeniť a v piatok... Teoreticky by to mohlo byť zase večer, ale o nejakej 7 by to mohlo byť, ale či to bude na 100%, no. Takto, zajtra asi to zverejním, že či bude stream, alebo nebude stream a v akú hodinu a pokúsim sa naozaj vtedy už dojsť, lebo hádam, mi to už nič neprekazí dovtedy, tú hodinu, tak uvidíte, no. Ja tiež uvidím, lebo tiež sám neviem. Uvidím, že ako ma znechutí zajtrajší deň. Možno ma neznechutí a možno bude piatok stream. Neviem povedať na 100%, ale mohol by byť. Tak poviem. Že aspoň dvakrát do týždňa. Po sa hodinu vypijeme, no dobre. Ale mohol by byť piatok. V sobotu, nedeľu určite na 100% nie, v žiadnom prípade. Nehrozí. Sobota ani nedeľa, to nie. A v pondelok už úplne, útorok určite nie. Takže dneska je streda, takže streda je tiež taká, že tam by sa teoreticky dalo fakt tento večer. Piatok. Tiež večer, sobotu určite nie. Takže v podstate... Toto ste videli, čo som spravil. Ježiš, ja som narazil do tej bariéry. Ježiši Kriste. Dobre, tu som stratil... 3 sekundy aspoň. Dobre. Katastrofa. A pritom lyže mi idú celkom dobre. Tak tu som mohol byť úplne na iných miestach, ale okej, no. Ešte ma tam tá Rakúšanka zblokovala, ale okej, Ryderová, super. Paráda. Sme začali úplne geniálne. Ach jaj. To je ten pocit, keď nemôžete sprintovať, lebo vám dojde energia potom nakoniec. A nebudete mať z čoho ísť. Takže preto idem tak trošku pomalšie, lebo bohužiaľ Henrieta Horvatová nie je na tom tak fyzicky dobre, pozrite, koľko mi chýba u síly, takže je to tak, ako to je, no. Pane Bože, to mi vidíte, ako mi skáče? No, toto budú ťažkých 8-0 teda. Fúha. Strašne mi to skáče. No, dneska to bude zaujímavé, no. No, 6. miesto z 0, tak to je dosť zle, 11 sekúnd. No, tam som dosť trávil veľa času, takže to tam nemuselo byť, ale... No. To je Heňa Horvátová. Tak by som k tomu asi povedal. 11 sekúnd bolo, to som 2 sekundy stratil už. Od toho medzičasu, čo bol po strobe, takže... No, tie 2 sekundy nie až také zle, takže v podstate by som mal stratiť na kolo nejakých 10 sekúnd. Čiže dokopy by som mal stratiť nejakých 33 sekúnd. Celkovo. A plus tu som stratil nejaké 2 sekundy s týmto prejazdom, ktorý mi absolútne nevyšiel, ale že... Absolútne mi nevyšiel.
No dobre, tu iba sekundu som nabral, takže je celkom v pohodke. To nie je taká strata nejaká veľká. Ale aj tak už je to 14 sekúnd, čo nie je úplne ideálne. Niečo by som si ja predstavoval, ale tak musíme si zamyslieť nad tým, že mám najťažšiu úroveň a bohužiaľ so slabšími biatlonickami sa veľa toho nedá zjazdiť, keď nemám dobrú a rýchlu čistú strelbu. Takže aj z takého hľadiska sa dá zobrať, že musím sa napiť, lebo mám suchov v ústach už. No ahoj Monika, no trošku som sa zdržal o hodinku, o dve hodinky skoro. A nedalo sa skorej prísť. A za čo sa ospravedlňujem ešte raz všetkým. A Nie, taký challenge nedám, one, gamer, akože zabudni na to, že musím začať od začiatku, nič také nebude, uvidíme, pokúsim sa dať nulu. Kokos, ale to... Strašne mi beha tá mužka, strašne to bude fakt... To bude fakt ťažké. Sme až na 6. 7. mieste, no čo nie ideálne, 25 sekúnd z nulou som stratil, no... No, za nulou to bude rýchlo aj odstrieľať, celkom dosť ťažké, no... Budem rád, keď tam bude tá nula aspoň, no. Strávim na tej strelnici viac času, ako keby som to mal na... v podstate na riziko odstrieľať, ale... Musím tam mať tú nulu, ináč sa nebude dať zavodiť vôbec, no. Nečakal som, že z Henrietou Horvatovou toľko stratím síce sekúnd, lebo ona nie je úplne najhoršia bežkyňa. Ale chcel som tam mať tú nulu, no. Radšej som to pomalšie odstrieľal na istotu, ako horšie a na riziko. Keďže ste asi videli, ako mi tam behla to mieridlo. Čo nebolo úplne ideálne. Ale čo sa dá robiť, no. Je to 29 sekundová strata, čo je dosť veľa, ale... na to tretie miesto Lucie Charvatovej by sa dalo dosiahnuť. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Nič nie je jasné. Nič nie je presne dané, len to, čo si urobíme, no. Hlaška z Terminator 2. Po česky to inak samozrejme znie, ale tak to bolo tak po slovensky. Neviem, ako to Jožko Vajda povedal presne. Len to, čo si vytvoríme, no tak 32 sekúnd, strata je dosť veľa, ale... No uvidíme, no. Budeme musieť čakať na české chyby. Paradoxné české chyby. A za 5 sekúnd strelal, no tak to by som odstrelal asi za 3 chyby. Ja to vidím podľa toho, že podľa tých mieridla, že keď strelám, tak keď mi to tak beha, tak to fakt môžem zle úplne odstrelať, alebo radšej počkám chvíľku, pár sekúnd sa tam zdržím, ale čisto to odstrelám a v podstate tie 2-3 sekundy by som stratil na jednom dobíjaní. To s kým by som si zamieril, to sú 3-4 sekundy. Mínus. Takže zatiaľ 35 sekúnd, no... Nie je to moc dobré, ale... No... Mohlo to byť aj horšie. 35, jo, to je pol sekundy som zhodil dole, takže to nie je úplne najhoršie, ale... No... Samozrejme, ja by som si to predstavoval trošku inak. Zuzka prežil veľký cestu, druhú štafetu za sebou, bez stresného kola. Asi myslíš u mňa v biatlone, ne? Či...
Lucia Charvatová zastrelila aj normálne, čisto asi ne. To určite nie. No dobre, ideme na to. Kokso, to mi strašne beha tá mučka. Ja neviem. Bohužiaľ, tá jedna chyba, no. Do čerta budem 8. 7. 8. Nemôžem rýchlo strieľať, lebo sa to blbo strieľa s takou slabou pretekárkou. Vieš, no. Možno by sa to dalo aj rýchlejšie, ale neverím si teraz v tom. Som tam dosť veľa času strávil, no. Teraz som strátil také 3-4 sekundy navyše, čo som tam nemusel stráviť, ale nie je to úplne ešte, nie som z hry úplne voľný ešte stále, je to tých 20 sekúnd, no to už je 30 sekúnd na Jessiku výslovu, ale ešte to nie je vybavené stále. Ježiš, tam som zabrdol. Jaj, toto nenávidím úplne. Ale hej, no pokazil som to, no tu nestrieľal som to rýchlo a ešte som aj minul, no. Bohužiaľ, no nedarí sa, ako by som chcel. Takže už 44 sekundová strata, čo je dosť veľa. Radšej sa napijem čistej vody. No a Ressa Landová už odstrelala, takže tá je úplne jasná. Jessica Islova mala v podstate jednu dobijanú ranu, Ressova už má druhú, Schweigerová odstrelala za jednu dobijanú. Hincová za nulu, takže sa nemá kde posunúť v podstate. Lebo sú veľmi dobré strelby, tak to bude ťažký posun. Koľko sa toto... Ja nechám, ako som mohol toto minúť. Ach jaj. No a Bronsonová dala nulu. Lungardierová dala tiež nulu, takže všetky dobre strelajú a ešte ja som minul. Jaj. No hrozné, no hrozné, no. Môžeš ma zdisovať, Vieruš. Môžeš ma zdisovať aj ty, Miroslava, tiež ma môžeš zdisovať. Všetci ma môžete zdisovať teraz, no. Pokašľal som to úplne, že som... Už mám vyše 20 sekundovú stratu, ešte Lungardierová ma dobehne. Ona mala 2-0 ešte k tomu, no tak tam som stratil 4 sekundy, tam to už je 8 sekund. Beh mal lepší Lungardierová, takže úplne všetko katastrofecky. No teraz som aspoň dobre prešiel tú zákrutu, že som tam nestratil sekundu, ale celé zle, všetko zle. Škoda, no. Ako vidíte, mne vždy sa mi darí, no. Teraz dneska sa mi vôbec nedarí. Tak budem hrať o posledné miesto, o predposledné a posledné. Tam už skoro 20 sekundový rozostup. Ty koho za všetky biatlonické odstrelali asi za nulu, alebo čo? Nie, v podstate nemohli odstrelať za nulu, lebo idem predávať, takže už som aj zabudol. Že som strelal, no super. Vlastne, lebo idem teraz predávať Ivone Fialkové, tak neviem, čo som za blbosť povedal zas. No dobre, tak sekundu strácam na predposlednú. Neviem, ktorá ide teraz Talianka. Kontiarová, dúfam, že ide. To by to mohla pokašľať. No, Vitociová, a jeje. Tak to neviem, či to dám. No.
Ivona Fialková ide, uvidíme, no už strácam skoro minútu. Celé zle. A tuto v zjazde sa mi zdalo, že som ju celkom dobehol. Vitociovu. Na 2 sekundy, 59 sekúnd stále je, takže to nie je v tomto úplne zle, ale... No, musím sa modliť, aby ostatní zle strelali a ja by som dal 0, no. Tie dve chybičky, tak som nejak spozdený o nejakých 8-9 sekúnd späť. Ako by som mohol byť momentálne, takže by som bol asi pred Vitociovou, ale... No. Uvidíme. No ale všetky biatlony si strelajú dobre, tak mám dosť zlú situáciu. Uha. Koľko zasom iné. Druhý hrad, ty kokos. No tretí krát úplne zle, to je úplne katastrofické. Nie. Kokos, vôbec sa mi nedarí. Ach jaj, tak toto sú úplne zlé preteky. Ježišmaria. Trikrát som zle minul. Ježiš. To už je stratený pretek úplne. To je úplne zlé. To je boj o posledné miesto akorát boj, no. A Norka už ide aj Thunderboltov a strieľať a ja som kde vzadu, no. Ešte ma aj drhne teda. Takže ani som nestihol stream, ani sa mi vôbec nedarí, toto je úplne katastrofický stream tento. Nielen, že som vás sklamal, že som nestihol a ešte sa mi ani absolútne nedarí, tak... Celé zle. A či mám zajtra online? Mám zajtra online, no bohužiaľ. A hneď do 7.10 či koľko, 7.15 mám online, takže... Bude to celkom skoré ráno. No ale Ebergová 4-krát minula, pozerajte na to, takže ešte teoretickú šancu mám. Ešte keby raz minula, 5-krát minula Ebergová. Mám šancu stále mám šancu teoretickú. Vitociová raz minula, ale Ebergová 2-krát minula, takže teoreticky... Neviem, či ju dokážem dobehnúť ani, keď dvakrát minula. Asi nie. Dobre, máme nulu, ale... Aj tak mi Bergová ušla, no. Aj keď mala dva trestné okruhy, lebo mala dosť náskok. Takže... Je to 9 sekúnd, takže teoreticky mám na predposledné miesto ešte teoretickú šancu. Naozaj, že len teoretickú šancu mám. No, tak teraz je to koľko? 11 sekúnd, fúha. Tak neviem, či som si to zle prečítal, ale... A posledný, čo som skončil? Asi áno. Ale neviem, či to bol na streame. Asi nie. No ale teraz by som sa niečo dva, keď som skončil posledný, lebo tá predposledná stroba akože 3 minely, tak to s tým sa nedá závodiť. Tam strátim pomaly aj 20 sekúnd, takže a Ivona mi tuto vymíňa na dosť, takže nie je kde získať tie sekundy v podstate a ešte aj na tejto trati, čo mi moc nevyhovuje. Westersunde, no. To nie je moja obľúbená trať, teda. No, tam ide aj Bergová.
No a Thunderwoldova pôjde strieľať a ja ešte len pôjdem na ďalší okruh, no. Takže paráda. Paráda. Keďže som sa tam aj zachytil. O zábrany, takže... Takže 7.15 zajtra začínam online, takže to je úplne parádne teda. Budík 6.50. Ale som sa zobudil vôbec. Takže hovorím, toto je posledný aj pretek dneska, ešte tieto štafety a potom na budúce zase niečo iné, lebo... pôjdem skorej spať naozaj. Ja som sa aspoň vyspal trošku. No, vidím to, že dnešný pretek je naozaj stratený už, aj keď spajú fialko, neviem čo porobím, tak... Neviem, či mám nejakú teoretickú šancu ešte nejak postúpiť vyššie. No, čisto teoreticky, keby dám dve rýchle nuly a pôjde mi to dobre na tých peškách. Že tu budem rezať aj tie zákruty, všetko. Teoreticky môžem ešte na to predposledné miesto, na iné asi nie, ale... No už je tam Viererová aj Personová, takže uvidíme, čo sa bude diať. Viererová rýchlosť strela. Tá dala aj nulu, takže to není o čom. Personová ešte sa nepomínula teraz aj raz. No ale ja, že ja idem z prvej strelnici, čiže v podstate keď ona odstrela, tak ja len začnem strelať asi. No. To je nič. No, pozrite, ako som to rýchlo odstrel, ale rýk z toho, lebo... Malo len jednu chybu, no. Takže je to 10 sekúnd rozdiel. No, uvidíme ešte ďalej. Čo sa bude diať. No a kedy bude stream? Asi v piatok. Asi v piatok. Ale možno aj zajtra, neviem. Neviem. Neviem ešte povedať. Ale jedine asi večer, keby bol, no. Jedine. Takže strácam 11 sekúnd. Nie je to ideálne. Si smiešný? Som smiešný? Tak som smiešný, no. Radšej budem smiešný, jak... No, a tak. Keďže ja mám rád humor, tak radšej budem smiešný, no. For fun, ako sa hovorí, for fun. No a pozrite, Hermanová, koľko minula, dva trestné okruhy má. Amonierová, dva trestné okruhy minimálne, no, jeden trestný okruh má minimálne, no. Vyrerová 0, tak tá dobre poskočí. No a Persona 2x minula, takže teoreticky mám šancu. Teoreticky. Šanca je ešte stále. Prisahám Bohu, ešte mám šancu na to predposledné miesto nakoniec. Som to rýchlo odstrelal a čisto, takže... Toto bude bojo predposledné miesto. Koho zal, že idú lepšie personové. Toto bude boj, toto bude boj. Predposledné miesto. Dobre, pozerám, ako ide ona. Dobre, šprintuje, ideme aj šprintovať. Ide aj lepšie idú tie šprinty ako mne. Možno má viac energie. Tuto zátačku ale viem pekne reznúť. Takže idem cez ňu.
No poď, Paja, poď, poď na to predposledné miesto, máme aspoň. Poď, poď. Keď už nič, aspoň to predposledné, no. Nič mi nevyšlo dneska, ale aspoň to predposledné miesto, že nebudem posledný. Teoreticky by sme to mohli uhájiť. No poď, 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 ideme na to. Dobre, predposledné miesto, aspoň nie som posledný, no. Ne, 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 už ma nechytí. Tak posledné Švédsko, tak to by som teda nepovedal, čo bude. No, aspoň nie som posledný, ale pozrite tú zlú strobu, koľko akú mám. 5 v podstate dobijaných hrán, to je strašne veľa na mňa, to a v behu v podstate strácam strašne veľa sekúnd, tak na Norsko malo tiež 5, ale tak úplne najlepšie pre tie karty, tak to sa nedá zahovoriť. No a Česko na druhom mieste, pozerajte toto. Česko skončilo na druhom mieste. No v podstate úplne rovnaký čas s Ruskom, takže to bol úplne super súboj. A Rakúšanky 4., 5. Nemecko, to mali dosť veľa. Ešte 2 trestné okruhy. Talianky 2 trestné okruhy, len normálne v tom behu som stratil dosť veľa, aj strober tentokrát. No lebo ono sa ani nedá bežať rýchlejšie, lebo moje pretekárky majú najhoršie parametre zo všetkých pretekárok, takže aj toto najťažšia úroveň, tak to sa nedá ani lepšie bežať, takže 21,3, 21,8, no 18 sekúnd. No aj s Paulinou som aj, ale síce iba 6 sekúnd som stratil, ani nie 7, ale aj to bol lepší čas, ale bolo sa kratšie kolo, takže to treba zobrať do úvahy. No celkovo úplne pozrite na ten bežecký čas, strašný môj. No a Stravecký nebol najhorší, ale 10 sekúnd som stratil, tam som to nemusel stratiť, 10, 15 sekúnd, 20 sekúnd, no tuto som skoro nič nestratil v tom poslednom. Takže nakoniec 8. miesto, no do toho by som netypoval, že skončím až na 8. mieste, ale bohužiaľ no. Takže tuto mám vyhrá Elisa Gasparinova pred Valentínou Semerenkovou. No a tuto sa nekoná európsky pohár a tuto Veronika Matejková druhá skončila v individuálnom protikutu, že 2 trestné minúty mala. A Julia Matejková 16. tá mala koľko? Tá mala 6 trestných minút. Heňa Horvatová tá mala 8 trestných minút. To sú strašné kvanta. No a celkové poradie sa nezmenilo a pozrieme si, ako dopadli celkové poradie štafety, no. Som na poslednom mieste momentálne. Ale nie je to až taký obrovský rozdiel, teoreticky mám šancu ešte poskočiť aspoň na to 5. miesto až 3. a tam už na to druhé prvé asi nemám. Lenže by som perfektne zajazdil tú štafetu nejakú, len bude to asi celkom ťažké tak zajazdiť. No a dneska už mám fakt dosť. Koľko streamujem? 58 minút, takže to je akurát na hodinku. A tak asi sa rozlúčime dneska. Ešte raz ospravedlňujem sa za meškanie moje, čo nemalo by to meškanie, a zase bol meškanie, ach bože. A streamovať kedy budem? No, buď zajtra, alebo v piatok. A možno obi dva dni, neviem. Ale dal by som, nastavil by som to tam, ten stream, a naozaj by som vtedy aj došiel. Keby mal byť ten stream. Naozaj, že už sa nemôže nič, už mi nemôže nič do toho sa odspať, aby som to vynechal. Takže asi tak. A ešte sa mi dneska nedarilo, dneska na dnešný deň úplne zabudneme a už ďalšie dni sa hádam, kde lepšie dariť. A ja sa potrebujem dneska poriadne vyspať, takže idem preč už. A takže ešte raz vám ďakujem za pozornosť, že ste ma sledovali. A buď zajtra večer, alebo v piatok večer bude stream. A nastavím to dopredu. Buď po obede to nastavím, alebo neviem, do obeda uvidím ešte. Keď budem na 100% vedieť, že kedy dojdem.
Takže asi toľko, prajem vám pekný večer, dobrú noc a nebuďte na mňa naštvaní, prosím vás. Asi toľko by som tomu povedal. Tak sa majte pekne a pevný zvyšok dňa prajem. Čaute.